No ešte zatoč rúčkou. Stanko. Ukáž, ako sa točí. Tak sa vykakáš najprv. Stanko. A teraz zatoč rúčkou. Stanko, sem sa otoč. Stanko. Ukáž, ako sa točí. Tak sa točí. A rýchlo, jak sa točí. Rýchlo. Už sa netočí? No, ukáž, jak sa točí. Zatoč ručičkou. Jak zatočíš? Stanko. Ešte nám zaťapkaj na kameru. Tak. A zatočíme. Tak, ahoj.